Červený ďábel! Čo? Prežlatí si na to kokody. No tak toto je už o inom. A potom mi môžete fajčiť môj kár! Vykok. Ja som! Môžeš mi skočiť na kokot! Je to čistá fantázia! Fanúšikovia, vítame vás späť pri ďalšom... Pričom? Cobra Life 3. Peťo, ty zase žereš to mäso pre psy. To mi dala kočka. A to je pre ľudí, či? To jej dcera, že jej muž to... What? A není to náhodou pre psy? Môže byť. V minulom vlogu sme boli v najlepšie hodnotenej reštaurácii v Bratislave. A v najhoršom hoteli v Bratislave. Fú, tu treba vyvietrať do piče. A dnes ideme kam, Peťo? Najhoršia reštika, najlepší hotel, BAO, yeah. Ideme do najlepšie hodnoteného hotelu v Bratislave, ktorý na jednu noc prepočte tam stojí na nejakých 200 až 300 eur. A ideme sa nájsť do najhoršie hodnotenej reštaurácie v Bratislave, kde sú príšerné recenzie, Peťo, príšerné recenzie. Ja sa tam nacháľam fantasticky. Ideme. Na čo máš chuť? Čo to bude dnes, Peťo? Zdravíčko. Nevadí, že môžem kamerovať? Budete vo vlogu. Čistá fantázia. Je frajer. Môžem dokončiť? Jasné, môžete. Ten diktátor. Ten diktátor dáme. To je bomba, nie? No jasné. Čistá fantázia. Máte gratis. To fakt? Cool gratis? Ďakujeme, krásne. Ďakujem, fanúšik, veľmi si to vážim. Čo diktátora teda, keď kandidujete? To je fantázia. Tu si môžem otvoriť. Kľudne. Hej. Prvý Obchode. klik. Ale otvorím si ho, vieš mi ho? Teraz tak, nech sa páči, tu máte korkovú zátku. Pohárik vám dám nejaký? On nepije z poharu. Na zdravie. Čauko, ďakujeme. Večer, majte sa. Lobster, oyster, diamanty na zuboch jako bitch, dekadu som rozpalný z king size postel. Sme pred jedným z najluxusnejších, ak nie v najluxusnejšom hoteli, Grand Hotel River Park, Luxury Collection Hotel Bratislava. A Peťo, dneska tam bude neuveriteľná show, pretože tam došla neuveriteľná kobra. Fantázia. Ideme sa akurát ubytovať a uvidíme, že jak to celé dopadne. Či nás to nekričal na teba? Som počul, že kutka. Ideme sa ubytovať a uvidíme, že či nás stadiaľ to nevyhodia. Ty môj kokot. Jak to tu vonia? Ježiš. Fanúšikovia, máme kartu. Musel som normálne že dať bankomatovú kartu, že na garanciu, že keby sa tu asi niečo stane, že mi to stiahnu z účtu. Že Peťo, nebudeme vymýšľať. Nebudeme žiaden bordel. Počkaj, čo to nejde? Som zvedavý na tú izbu, že ako bude vyzerať, lebo je to... Mala by to byť fakt, že jedna... Na zdravie fanúšikovia. Kolumbijský rum, čistá fantázia. A ideme na to. First time. Pamätáš, jak sme takto vchádzali do toho Otilieho domu? Do najhoršieho hodnoteného hotela. Pozrite. Ty kokos. Fú, čistý pajzel. No počkaj, musíme dať kartu sem. My sme videli. Ty kokos. First time. Fanúškovia. Máme hostel. Ale jo, tak toto vyzerá, že neskutočné. Kokos, to je sen. Kokos. To je popiči. Čo to tu je? Ty kokos, ešte malé flaštičky, pozri. Ukáž? To sú možno aj v cene, nie? Kokos, to v cene asi nebude. Čo ti To si jebe? nemyslím, že bude v cene, ale Kokos. pekne. Akože je to pekné, samozrejme, ale bol som aj v niektorých iných miestnostiach a vyzeralo to tam tiež podobne. Lebo napríklad takýto stôl, ty kokšo,
Vyšúchaný bol aj v Zagrebe a to nebol už nejaký najlepší hotel. Peťo je na záchodoch. Sprcha je Vaňa. Ideme sa tam pozrieť? No tak toto je už o inom. Toto je už o inom. Ty vole, čistá fantázia. Motýly dom. Kokos, to sa môže schovať do piče. Pamätáte si na tú plesnivú Vaňu z motýlieho domu? Fúj, tam čo je v tomto oteku? Vecka. Mydla, všetko. Zas tu je trezor. Hej, zase tam schováš trenky. Dobre fanúška, my sa ideme dať dokopy, ideme sa nabiť a vyrážame do najhoršie hodnotenej reštaurácie na Slovensku, presne v Bratislave. Takže ideme sa dokopy a vidíme sa. Vidíš to tam zlato? No ani nevidím, to si na koľko poschodí? Na 7. Už si zlato nebudem nakardávať žiadne humusy, nie? Kentu si. No, tak nie, ešte aj keď si cítiš. Jo. A moja kočka. Nepočuje ťa Peťo. Ja už ideme do taxíku, ideme chálovať do reštiky, tam to bude čistá fantázia. Za minútu je tu taxík. Fanúšikovia, už sme vystúpili. A ideme nájsť jednu z najhorších hodnotených... Počkaj, minulo sme boli dobre. Ideme nájsť jednu z najhorších hodnotených reštaurácií v Bratislave. Idete vo vlogu. Dobre, aspoň. Môže byť. Môže byť. S bleskom, dobre. Kam idete, kam sa chystáte? Vyšťať sa niekam. Ja som král! Tučné prachy do vetra, v Prahe iba tantra. Aj Azra z farmy mi môže skočiť na karovie. Do piči, kde sa vyšti, máš tie reštike, že? Hej. Toto bude gold pivo, červený ďábel. Jo, kupujte fanúšikovia. Čistá fantázia! United goal! Si najlepší, škoda, že nevyšla kandidatúra. Budeš vo vlogu. Oh yeah. Zdravíčko. Haló? Však tu nikto není, aha. Nikto? Čistá fantázia. Môžeme sa to asi sami obslužiť, alebo... To si máme asi sami urobiť, Peťo. Tu by som mohla ujebať flašku, nie? A nie je tu ani názov, nevieme to nikde nájsť, ani podľa názvu, ani Google Map. Však tam nikto není. Tam stále nikto není asi. Pozri sa. Tam nikto není. Dobrý večer. Bolo nás veľmi ťažké nájsť. My sme tu asi 15 minút kružili. Áno, lebo je to už, to je vlastne tento ďalší podnik tam. Aha, tam sme boli, tam nikto nebol. My sme tam boli, tam prázdne. Ja, je dobre. What? To sú ty. No, hľadali sme to asi 20 minút. Ideme sa pozrieť, čo tu je. Ceny sú tu, že riadne. Ja sa tu na ňu stará nejaká stará babka, s kým sa tu bavím. Grillované rebra, zapekané zemiaky, ranočekami, 20 €. Bravčová panka na červovine so sušenou slivkou. Peťo, ale už si pýtaj. Zemiakmi, palacinky, čokoládové, marmeládové. Ale musíš to povedať, Peťo, do očí, lebo ty sa Áno, tak presúvaš. palacinky, marmeládové, čokoládové. A ešte brinzové hĺšky so slaninkou. A ešte Ferrari. Tonik, rybezový džús, vodka, lač. To bude čistá fantázia. To bude stačiť. Pamätáte si, či? Áno. A ja vás ešte poprosím tie špagety bolonské. To môže byť. To je všetko. Ďakujem veľmi pekne. To bude riadny krc, že? Mohol si to pred ňou povedať, Peťo. Nás vyhodia teraz. Hovorí, že to natáčam. Budete v vlogu, nevadí? Na YouTube. Pre mňa, za mňa. A vy ma poznáte, nie? Nie. Nepoznáte? Kokos, ja som si objednal 2 jedlá. 3. Kokos. Vážne, ty kokos, jak budem grcať z toho. Tu som videl halušky, Panenku, panenka, halušky, hĺšky a palacinky. palacinky. A ja som si objednal iba špagety, nestačia špagety. A ešte tonik nejaký.
Ferrari. Ferrari, to koľko stalo? 5 eur. Helenka, kedy máte svadbu? Ale Peter trepe, ja 29. júna ale ešte nemá dátum. 29. júna 2026 zlato máme svadbu. Ty už máš aj dátum, ani ja som o ňom nevedela. No, na moje meniny máme svadbu zlato. Pozri, mám tu aj plechovku zlato. Vlastné pivo si sa... Ja som na to aj zabudol, že si to sa dojesol. Vlastné pivo tu mám zlato v reštike. Fuj, pijem Ferrari, je to strašne na piču. Čo to hovoríš? Houče ako môj kokot. Chyť celú tú palacinku asi úplne. To je najlepšie. Hej? To môže byť. Čistá fantázia. Fanúčikové zem to všetko. To bude popičiť, keď to zjem. Ako to hodnotíš? 5 z 10. 5 z 10? Oh, yeah. Mne donesli takéto špagety. Idem sa na to pozrieť. Moja plechovka pivo je najväčšia fantázia, čistá, oh yeah. Dávam to už 4 z 10. V recenziách sa dosť často spomínal servis. Pred chvíľkou išla z kuchyne nejaká hádka, kedy nejakí starí pani vraveli: ty tu nerobíš jeden deň, si tu už 3 mesiace. Čo? Príde mi to strašne másne, tie špagety. Celkom to ujde. Mohlo to byť lepšie. No dá sa to zjesť. Díva sa celý čas spoza kuchyne na nás majiteľ, pravdepodobne, alebo kuchára. Peťo, Skočí na kokot. keď to teraz vypluješ, tak je plná príde zbiť, Peťo. Ja som strašne hladný, tak ja už to mám v piči, čo žerem. Ideme ochutnať Peťové pivo prvýkrát v živote. Strašne kúka na nás spoza kuchyne, na nás smeje, že my sme si otvorili pivo, alebo čo. Peťo, vieš, že to je najviac neslušné, keď si otvoríš niekde vlastné pite. Kutka, červený ďábel, čistá fantázia v plechovke. Fanúšikovia. Takýto hladný sa nebol život asi. Bez toho neotrávime, Peťo, keď si to ty vyrábal. To ani zle, ani najlepšie, ale dá sa to pohľadať. Fakt? Fakt? Neklameš? Ne. Ne. Však vidíte, koľko som zožal fanúšikovia. Ešte ma čakajú palacinky. Namočím si do Ferrari. Nevládzem. Fuj, už sa pogrcam do piče. Prežlatí sa na to kokot, ide mi roztrhnúť kokot. Červený ďábel. Oh yeah! Peťo, čo? Peťovi zajebalo. Červený ďábel, vítaj na svete, najlepšie pivo na Slovensku. Ja budem najlepší prezident histórii Slovenska. Raz sa toho dožijem, budem mať vládnuť a potom mi môžete fajčiť môj kár. A bude to čistá fantázia. Oh yeah. Oh yeah. Najlepší prezident histórie Slovenska Peter Kobra Kučko! Môžete vyskočiť na kokos! Peťo, dobré ránko. Dobré ráno. Čo nás dneska čaká? Povedz fanúšikom. Jo, bazén, wellness. A zo Zagrebu, táto chuťovka. Táto kokotina, oh yeah.
Celý hotel bude hore nohami. Čistá fantázia. Keď ťa v tomto uvidia. Fanúšikovia Peťo sa už oblieká do svojich zagrebovských plaviek. Kto vie, ten vie. Ja už som oblečený v župane. Za chvíľku ideme na to. Môžem? Ježiš. Ježiš, to bude hamba. Dobre, ideme na to. Nechceš ma ťa odfotiť kočke? No. Hej, to fakt. Podľa mňa ťa pochváli. Čo je to video? Kokos, monumentálne, Peťo. Premáda kumby. Čistá fantázia. Ježiš. Fú, som pil ten kolumbijský rum. To je wellness? 11? No. Či 7? 11. Tak poď. Ďakujeme. Čo hovoríte na Peťové plavky? Na Peťové plavky. Dobre. Pozeráte, Úprimne som sa ani nevšimla, nechápem ako. pozeráte ma na Instagrame, nie? Nie. Nie, som kandidoval od prezidenta. Čo ste pána prezidenta? Kandidoval. Áno? A dobre, vyšlo to. Ne. 11 000 podpisov vyzbierali iba. Bolo Ja treba. to škoda, no keby si vy to s plavkami to zbierate, tak ja by som vám dala určite. Ďakujeme, ideme. To je neuveriteľné. To je čistá fantázia, fanúšikovia. Ty kokos. Vám ráno smečíme. What do you want? Video. Aj. Big cock. Parlament potrebuje natočiť promo na pivo, tak nevadí. Ja natočím. Tak ale... Iba rýchlo to natočíme aj na preč. Fanúšikovia, zdravím vás. Nebudem otvoriť plechovku. To pič, neotvoríš mi tam. Čistá fantázia, plechovka, červený ďábel, výčapné desinka svetlo, bude to čistá fantázia, kupujte. Po piči. Počkaj, ťa odfotím takto. Ty kokos, to je monumentálne. Usain. Aby sa opak nešmykol. Peťo už nemôže skakať. Zákaz skákania, všetko je tu komplet vytopené, akože to... Dobre, prepáčte, ale... No lenže prepáčte, to akože keď neprestanete, budete to musieť opustiť. Undertaker, pôjdeš dole.
Jasne. Toto nie je Amerika, z opiče. Fanúšikové, Máme po wellnesse. 10 z 10, hotel, Vyhodili nás z všetko. posilky a potom nás vyhodili ešte aj z bazénu, že už tam nemôžeme točiť. Ale veľmi milí boli, personál bol veľmi milý. Aj tá jedna pani bola milá, že Peťo? Jo, už odchádzame z hotela River Park, bola to čistá fantázia.